Rusko malo sériového vraha v policajnej uniforme. Volal sa Michail Popko a prezývali ho Vlkolak alebo Angarský maniak. Medzi rokmi 1992 a 2010 zavraždil minimálne 83 ľudí. Opakujem, 83. A podľa všetkého ich mohlo byť ešte oveľa viac. Tvrdil, že chce vyčistiť ulice od nemorálnych žien. Jeho modus operandi bol pri každej vražde rovnaký. Najprv identifikoval osamelú ženu, ponúkol jej odvoz v jeho služobnom aute. Namiesto toho ich však odviezol na opustené miesto. Donútil ich vyzlieť sa a zavraždil ich brutálnymi nástrojmi. Sekerou, kladivom, skrutkovačom či dokonca bejzbalovou pálkou. Vo svojom brutálnom besnení pokračoval aj po poslednom výdychu svojej obete. Polícii sa mu roky darilo unikať. Bol jedným z nich. Poznal ich postupy a vraždy páchal na obrovskom geografickom území, čo vytváralo dojem, že ide o viacerých vrahov. Až stopy od terénneho vozidla Lada Niva a masívne testy k DNA, ktorým podrobili viac než 3000 policajtov, viedli k jeho dolapeniu. V roku 2015 dostal prvé doživotie. O 2 roky neskôr sa prišlo na ďalších 59 vražd, ktoré spáchal. Dnes mu pripisujú najmenej 83 obetí. Prípad Michaila Popkova šokoval nielen Rusko, ale aj celý svet. Svojim rozsahom, brutalitou a tým, že vrahom bol muž, ktorému ľudia dôverovali. Práve preto, že nosil policajnú uniformu. My sme sa mu podrobne venovali v našom podcaste Vražedné psyché. Venovali sme mu epizódu s názvom Dievča zo snehu. Je to sezóna 1, časť 37. No a celé sme to analyzovali spolu so súdnym znalcom a forenzným psychiatrom, doktorom Svetozárom Drobom.